Ide? Video. 1584. Už dorastenie dvi kartovky 2283 a muži nad 30 rokov v Spišskej Bystre 2284. Kategória dorastuje od roku 2012. Ne, ale mám. Dobre. Taktiež aj muži nad 30 rokov. Čiže súťažíme v 5 kategóriách. Je to už 14. ročník. Íď! O pohár obce Hradovica. Íď, to neviem. Veď íď! Súťaž je zaradená do Patatranského. Majiteľ gumy sa našiel. Takže Tam! A na to sa bol o pohár obce Hradovica, 20. ročník Patatranskej osickej ligy. Toto je Rina v Kubecku. Ani rukami, ani nohami, hej? Vodka! Trepe sa. A čo to teraz? Piče. Nie, ja som mal zapnuté do piči. Do piči nešla, do piči naštartovať vôbec. V Spišskej Bystre, v nedeľu Spišská sobota, stráže a tak ďalej, súťažníkov máme dosť. Takýto je hasičský šport, že človek sa pripravuje